sa vlastne normálne pripravovali na Zvolen a Zvolen mal jednu smolu, že mu chýbala vlastne Liberka Trnavská, taká najskúsenejšia hráčka Tužinská, takže to bola vlastne hladká cesta za tromi bodmi. Takže v pohode. Dá sa povedať povinná jazda, myslím si, že tá povinná jazda by bola, aj keby tu boli tie dve, ale určite by Zvolen pôsobil lepším dojmom. My sme spokojní s tromi bodmi, hovorím, aj naše hráčky potrebujú lepšieho supera, asi aby produkovali lepší volejbal, ale dneska hrali to, čo im stačí a uspeli sme. Dneska hviezdna lavička, kde vlastne hráčky, ktoré sú základné šestke, tak sedeli na lavičke a v podstate hrala skoro celý zápas už Veronika Sankovianská, Simonka Lukáčová, druhá hrávačka, ktorá potrebuje hrať, Libero druhé, Busková hrala, takže všetky hráčky, ktoré sme mohli nasadiť, ešte tak hrali a podali slušný výkon. Nám nefungovala ani jedna herná činnosť, úprimne povedané. Dievčatá sa vrátili snáď na začiatky svojej kariéry, keď boli juniorky a robili prvé kroky, ale ja si myslím, že z tréningového procesu tu neukázali ani jeden krok, ani jeden centimeter, bohužiaľ. Majú to v hlavách, proste nekoncentrujú sa, nie sú na to pripravené vnútorne ako osobnosti, ktoré chcú podať určitý výkon. Dnes predvedli absolútne katastrofálnu hanbu, za ktorú sa bohužiaľ ja musím hanbiť. Nie, tu nebol žiadny rešpekt, my sme išli s tým, že vieme o tom, že UKFK je veľmi dobrý manšaft. Povedal som im, majú vysoké hráčky, vybláznite sa, vytlkajte, zahrajte si volejbal z chuti tak, aby ste na konci povedali, že wow, bol to dobrý zápas, aj keď sme prehrali. Takže ja si myslím, že sme zvládli tento zápas. Samozrejme, že sme ho vôbec nepodceňovali, pretože každý super vie prekvapiť, takže sme sa k tomu zodpovedne postavili, dobre sme podávali aj prihrávali, takže si myslím, že sme ho zvládli veľmi dobre. Bolo to jasné, ale ako nejak sme tu supera nepodcenili, tréner dal zahrať všetky hráčky, takže si myslím, že to bolo veľmi dobré. Bol to veľmi kvázi ťažký zápas, pretože sme museli byť psychicky na to pripravené, ale tréner nám dal dostatočné informácie, aby sme ho vlastne zvládli na 3-0 a s tak dobrým koncom. Myslím si, že hlavne servis a to, že sme boli pripravené na tento zápas aj tréningami, aj vlastne takou radosťou, že po každom bode sme sa snažili sa potešiť, alebo keď sa nedarilo, tak zase podporiť a pozbudiť. Tento zápas nebol z našich teraz silnejších zápasov, preto dostali hráčky, teda všetky, väčšinou hráčok, šancu. Dominovali sme v podstate vo všetkých postoch aj situáciách. Nebolo to síce vyrovnané, ale splnili sme svoju úlohu, sústredili sme sa na to, na čo sme mali, čo sme trénovali a zvládli sme zápas jednoznačne 3-0. Tak dostala som aj ja šancu, hrala som, v podstate som spokojná, nemala som až takú v podstate robotu, že by som tam niečo musela, tak celkom v pohode.